Dobré ráno. Viete čo, neviem, či dnesok bude zaujímavý, lebo 8 či 7 alebo 6 hodín strávim sedením a vy vidíte teraz prečo. Ešte som sa nevidela, iba sa vidím trošku v tomto obraze, takže som zvedavá, takže počkaj. Počkaj. To je mega! To je super! Toto je tradícia, akože asi u mňa, že každé leto, alebo aspoň v letnom období, že si dám takéto frkočeky. Ježiš, jak sa teším. No, som zvedavá, čo budú na to hovoriť ľudia. Takže buď ich budem natáčať ich reakcie, alebo niečo. Idem. Radšej ideš. Pozor, auto je za sebou. Čau. Tebe jebeš čorno. Pero! Video tu. Got Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold of me. Taký rokov. A Tebe jebe. toto si počul? Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? No, tak ja som sa prezliekla, vlastne som si dala do copu ako vždy, ale aj tak mi to vadí, lebo vzadu je toto, si to môžem rovno rozpustiť. Teraz idem za norom, ježiš, lebo strašne chce vidieť vlasy, takže budem natáčať jeho reakciu. Som zvedavá. A inak toto predtým bol môj spolužiak, bývalý. No, môj teraz, jak sme maturovali, tak proste spolužiak. Prepáč. Ale to tu ešte ako tam budem vyžezbať, to održím. Toto ide. Hej? Okay. Podrž. Máš poškody sa vykazujú, no. Ukáž. Ako to vyzerá. No, poď. Kam ideme? Neviem. Mohla by som citrona hrozno? Citrona hrozno. A ty? Ja môžem lesná jahoda a broskyňa. Áno. No, akorát čakám, kým sa mi dohreje voda v kanvici, lebo mám si že vraj dať potom tú vodu tú vriačcu vodu do kanvici, áno, do žlica a tam potom dať
tieto vlásky, lebo teraz tie vlasy také slamené, aspoň nie také slamené, ale také tvrdé, takže si idem dať, aby tak cez noc sa tak zjemnili, aby boli ako v podstate prirodzené vlasy, aby neboli také proste rovné. Toto spravím. Normálne počujete, že jak to je tak otravné. A nevadí. Ja tu idem zrobiť a idem pritom asi kúkať nejaký filmik alebo niečo. Uvidím, čo bude v telke. Netuším. Ale dúfam, že mi teraz nezhorí celá hlava. Úterák. To ja keby som spravila nejaké jedlo alebo niečo, tak to vonia. Alebo robila vám mamina také, že keď ste mali zapnutý nos alebo ste boli dlho chorí, tak vám dala túto púpavu, akože čaj z púpavy. No hej, také. A vám dala čaj a takto, že som sa dala vám utiahnuť na hlavu, takto ste tu museli dýchať. Ja som sa chytila vody. Kokos, viac ma páli z tých vlasov ksichrané z toho hrnca, či čo to je. Inak aj vy kúkate, čakajte, aby sa tu nevidelo, aj vy pozeráte tento seriál, čo je seriál, ale reláciu, že dobre vedieť. Akože niekedy sú tam také otázky, iba že čo? Úplne taká primitívna otázka, že človek aj vie a potom je také tie možnosti, že že človek by sa zapochyboval, ale potom je tam úplne taká otázka, ktorú by nikto neuhadol, ale taká jednoduchá odpoveď, že OK. A sranda je to, keď ste s niekým doma, že ja som sama, tak s hrncom súťažiť, že vy si typnete, druhý si typne a o niečo sa stavíte a takéto, to je sranda. Čo nám povieš? Fuj. Teraz bam. Nech vynia mňa. Čo živo odroseli? To je otvorené, pekné. Idem. Bebrovi to je zavreté. A ty čo robíš? Debil. Hej? To nie je tak krátka? Ty čo si sa snažila?